Aj rôzne obdobia ľudského života môžu mať niečo spoločné. Kým batola lezie po štyroch kvôli tomu, že ešte nevie stať, dospelý mnohokrát lezie po štyroch, pretože už nevládze stať. Kým starším ako odmena stačí, že sa doplazia domov, tí najmladší vyznávajú úplne iné hodnoty. Na čo lákate svoje dieťa, aby liezlo? Hračky, mobil, taký elektronický Tibiona. Na mobil a na kadečo, neviem, už sa nepamätám. Prečo práve mobil? Lebo ten za tým vždy uteká. Asi na sladkosti, alebo tak volám ho. Tak najradšej na ovoci, ale tak to je asi malá pravdepodobnosť, asi ti skôr na sladkosti reagujú. Tak je to rôzne, no ako si na ktoré dieťa zvykne. Ale tak sladkosti sú asi, alebo hračky. Takže taká lepšia motivácia, aby teda zuby boli dlhšie dobré. Keďže tomuto detskému veku je práve ťahanie sa za rôznymi vecami prirodzené, nie je žiadnym prekvapením, že sa zvyknú organizovať rôzne súťaže aj pre tento batolivý vek. Jednu takúto súťaž zorganizovalo v piatok miestne oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici. Tak chceli sme spraviť niečo pre tie najmenšie detičky, lebo väčšinou sa robí už od toho škôlkarského veku, tak sme skúsili urobiť také preteky lezúňov pre takéto malinké bábetká. No prihlásilo sa ich 10 tých detičiek. Mali sme tu nielen Žarnovičanov, ale mali sme napríklad deti z Nitrianského Právna, z Kozároviec, z Hliníka nad Hronom, z Hrabičova, čo ma teda trošku mrzí, že bolo viac tých ľudí alebo detí z okolia ako Žarnovičanov. Presne 4 rodiny s malými súťažiacimi zo Žarnovice sa zapojili do tejto súťaže. Pravidlá boli jednoduché. Každý, kto ešte nevedel chodiť, mal za úlohu preplaziť určitú vzdialenosť čo najkratšom čase. No našli sa aj takí súťažiaci, ktorí ešte pri zápise spĺňali tieto podmienky, no práve počas súťaže sa po prvýkrát postavili na vlastné. Áno, tu teraz pri pánovi kameramanovi stála, tak riadeš bez držania a dlho sekúnd, lebo doma takú sekundička padne. Takže dneska máme ďalší úspech, no stojí na nohách sama. No ideš. Všetky deti zapojené do pretekov boli odmenené, ale súťaž mala aj svojho ozajstného víťaza. Najrýchlejším lezúňom v Žarnovici v tomto ročníku sa stal Alex Hudec z Hrabičova. Jednoducho sa mu chcelo, tak išiel. Aj ste doma trénovali? Tak on trénuje každý deň. Aj teda špeciálne kvôli tejto súťaži, či nie? To určite nie. Celým programom sprevádzali klauni Lolo a Piškot, ktorí po skončení súťaže mali pre deti ešte pripravený ďalší program. Keďže prvý ročník pretekov lezúňov v Žarnovici bol premiérou, ani organizátori ešte nevedia, či bude mať do budúcna pokračovanie. Uvidíme, aké budú ohlasy od verejnosti a dúfam teda, že dobré a skúsime to aj na rok.